Vítam vás v ďalšom videu. Dnes vám predstavím hliníkový rámik na iPhone 5 a 5s, s ktorým váš iPhone vynikne úplne dokonale. Tento rámik je dostupný v 6 farbách. Zlatej, striebornej, čiernej, rúžovej, červenej a modrej. Ako môžeme vidieť, na spodných stranách má tento rámik vyrezané otvory na slúchadlá, mikrofón, repráky a lightning konektor. Na pravej strane je vyrezaný otvor na nanoSIM adaptér, na ľavej strane je vyrezaný otvor na tlačítko, ktorým meníme profily telefónu. Tlačidlá na reguláciu hlasitosti a odomykanie telefónu majú samostatné hliníkové tlačítko, ktoré sa stláča úplne jednoducho a ľahko. Na zadnej strane rámik trochu vyčnieva, čo nám zaručí, že sa náš iPhone nepoškriabe. Ako môžeme vidieť vnútro rámika, máme tu výstuže v rohoch, čo znamená, že rámik nám nepoškriabe náš iPhone. Takže to by bolo z dnešného videa asi všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho olajkovať, odoberať, prípadne zanechať koment. Ďakujem za pozornosť.